No a dovolte mi teda, aby som ako prvú našu prednášajúcu a hostku privítala Veroniku Hagovskú z Inštitútu cirkulárnej ekonomiky, ktorá nám vysvetlí vlastne vzťah medzi cirkulárnou ekonomikou a odpadovým hospodárstvom. Takže dávam slovo Veronike. Dobrý deň, prajem. Príjemné popoludne prajem všetkým. Dúfam, že ma aj dobre počuť. Ďakujem veľmi pekne za slovo a ďakujem tiež veľmi pekne za pozvanie nás ako Inštitútu cirkulárnej ekonomiky na tento webinár. Tak ja teraz vlastne spustím zdieľanie mojej prezentácie. Dúfam, že teda sa to podarilo a ešte ju prepnem do prezentačného módu. Tak dúfam, že to je vidno. Áno, funguje to. Ďakujem. Super. A ja si počas prezentovania prezentácie vypnem kameru. Je to teda aj kvôli zníženiu obsahu prenesených dát, takže dúfam, že to nebude nikomu vadiť. Takže poďme na to. Ja by som vás z mojej časti prezentácie veľmi rada previedla takými základmi v podstate o cirkulárnej ekonomike a o tom, že cirkulárnu ekonomiku nielen my v rámci Inštitútu cirkulárnej ekonomiky vnímame ako jeden z nástrojov riešenia klimatickej zmeny. A tiež by som vám veľmi rada vysvetlila, teda, že cirkulárna ekonomika alebo obehové hospodárstvo nie je teda len o odpadoch, aj keď teda to odpadové hospodárstvo je veľmi veľkou časťou cirkulárnej ekonomiky, ale naozaj by som sa vám snažila vysvetliť, že nie sú to teda rovnaké pojmy. Takže o tom to bude v podstate taká moja prezentácia, aby som vám dala také základy o cirkularite a potom vlastne následujúca hostka vás prevedie tak trošku viac tou problematikou v rámci stravovania. Takže poďme teda na to. Ako bolo povedané, ja som súčasťou Inštitútu cirkulárnej ekonomiky, alebo teda INCIENu. Na slajde, ktorý teraz vidíte, môžete vidieť náš tím a máme tam taký QR kód, vďaka ktorému, keď si ho potom nasnímate v rámci prezentácie, ktorú dostanete, tak budete sa vedieť prihlásiť vlastne k odberu nášho newslettera, kde sa budete vedieť dozvedieť o tom, čo nie len my v Inciene robíme, ale aké sú aj novinky v rámci obehového hospodárstva, nielen na Slovensku, ale aj vo svete, rôzne zaujímavé teda typy, taktiež rôzne zaujímavé podujatia a tak ďalej a tak ďalej. INCIEN ako organizácia vznikla v roku 2016 a založili ju tri environmentalistky a expertky na vlastne udržateľnosť a odpadové hospodárstvo. Petra Čefalvajová, Ivana Maleš a Katarína Bednáriková a postupom času vlastne sa tým INCIENu, ako vidíte, mierne rozrástol. Momentálne je teda tvorený čisto ženský kolektív a zaoberáme sa naozaj rôznymi aktivitami a projektami, teda logicky súvisiacimi primárne teda s cirkulárnou ekonomikou. A našou takou hlavnou víziou je pomôcť hlavne teda Slovensku s prechodom na obehové hospodárstvo. Takže naozaj odporúčam, ak ešte neodoberáte náš newsletter, tak sa k nemu prihlásiť a naozaj môžete dostávať rôzne zaujímavé novinky zo sveta cirkulárnej ekonomiky. No, ako som povedala na začiatku, je veľmi dôležité pred tým, ako pôjdeme k vysvetleniu pojmu cirkulárna ekonomika, vysvetliť si samozrejme aj odpadové hospodárstvo, ale ako môžete vidieť, tak naozaj cirkulárna ekonomika nerovná sa odpadové hospodárstvo. My sa s tým stále ešte stretávame, že veľakrát, keď sa opýtame v rámci rôznych diskusí alebo prednášok, že čo si ľudia predstavujú pod pojmom cirkulárna ekonomika, tak veľakrát teda odpovedajú primárne cez tie odpady, ktoré samozrejme majú veľké zastúpenie v rámci cirkulárnej ekonomiky, ale naozaj teda neexistuje medzi nimi rovná sa, ale je to teda naozaj niečo iné a cirkulárna ekonomika je naozaj o mnoho komplexnejší pojem. Ale predtým, teda ako sa pustíme do vysvetľovania cirkulárnej ekonomiky a prečo ju vlastne vnímame ako jeden z nástrojov riešenia klimatickej zmeny, tak sa predsa len poďme pozrieť na tie odpady a trošku v takých detailoch na to odpadové hospodárstvo. Takže čo sa týka odpadu, tak v podstate je taká nejaká v úvodzovkách definícia, ktorá nám hovorí o tom, čo je odpad, tak častokrát to vnímame ako niečo, čo sa potrebujeme zbaviť, dať to niekam preč.
ale nejaké to miesto preč neexistuje a naozaj je to veľmi zaujímavá otázka častokrát sa zamýšľať nad tým, že prečo sa zbavujeme vecí, vlastne, ktoré sme doteraz používali, nejakým spôsobom mali pre nás význam, mali pre nás využitie a zrazu jedného dňa už ich teda začneme považovať za odpad. Takisto to platí v podstate, aj keď si to aplikujeme na potraviny napríklad, hej, že naozaj aj v rámci štatistík na Slovensku máme aj pomerne vysoké množstvo potravín, alebo teda plýtvania potravinami. Takže naozaj je také veľmi zaujímavé začať sa zamýšľať nad tým, že kým tú vec vyhadzujeme, tak zamyslieť sa nad tým, že prečo ju teda vyhadzujeme a naozaj, či by nemala ešte nejaké iné využitie, ako to, aby sme z nej urobili odpad. A možno len tak na ilustráciu, na základe štatistík, ktoré boli uvedené v ostatnej správe o stave životného prostredia na Slovensku, za rok 2022, tak produkcia komunálneho odpadu na Slovensku v priemere teda na jedného obyvateľa bola 478 kilogramov. To je teda celková produkcia komunálneho odpadu, ktorý na Slovensku produkujeme teda ako jednotlivci v priemere, čo je pomerne veľké číslo. Samozrejme, niektorí z nás toto číslo znižujú a tú produkciu majú o mnoho menšiu, ale samozrejme zároveň žiaľ je aj tá spotreba a teda tá spoločnosť nastavená pomerne konzumne a to množstvo odpadu, ktorý produkujú niektorí jednotlivci, tak je pomerne vysoké, ale teda, ako som povedala, ten priemer je tých 478 kilogramov odpadu ročne. Ďalšia taká zaujímavosť je pozrieť sa aj na to zloženie odpadu. My na základe rôznych analýz, ktoré sme už za históriu INCIENu robili, tak sme vlastne prišli k rôznym štatistikám. Samozrejme, každá analýza, či už robíme v spolupráci so samosprávou, alebo v spolupráci s nejakou firmou, alebo v spolupráci s nejakou inštitúciou, alebo s nejakým športovým klubom, proste s kýmkoľvek, tak vždy sú tie údaje samozrejme iné, ale keď sme nejakým spôsobom na základe niekoľkých analýz, primárne teda so samosprávami, dali dokopy teda dáta, tak nám vyšlo, ako môžete vidieť vlastne na obrázku, tak sú tu vlastne údaje za rodinné domy a bytovky, v podstate na Slovensku na základe analýz, na základe vzoriek, ktoré sme teda analyzovali. A môžete vidieť, že na prvom mieste aj v prípade rodinných domov, aj v prípade teda bytoviek sa nachádza biologicky rozložiteľný komunálny odpad. No a vlastne čo chceme povedať týmto obrázkom, to je to, že v podstate, keby sme naozaj poctivo triedili všetky zložky, ktoré sa nám v tom zmesovom odpade nachádzajú, tak by sme tu nevytriediteľnú zložku mali už pomerne malú v porovnaní s tým, čo žiaľ stále v rámci analýz teda zmesového komunálneho odpadu stále nachádzame. Samozrejme, tá úroveň sa neustále zlepšuje. Aj na základe toho teda, že už máme na Slovensku zavedený zber kuchynského bioodpadu, respektíve teda systémovo sa na Slovensku zbiera a triedi brko, tak je toto naozaj veľmi pozitívny krok, aj keď sa robia analýzy vlastne tohto odpadu, tak naozaj tá kvalita je pomerne vysoká, aj teda tá vytriediteľnosť a čistota tej zložky. Ale čo sa týka naozaj, ako som hovorila, tohto obrázku, tak tu sme vlastne chceli poukázať na to, že ak by sme nesprávne triedili, respektíve keď sme analyzovali zmesové, teda košer na zmesový komunálny odpad, tak naozaj stále sa tam nachádzalo pomerne veľké množstvo biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu. No, ďalšou takou veľmi zaujímavou otázkou, ktorú si často kladieme, alebo teda aspoň dúfam, že veľa ľudí sa snáď zamýšľa nad tým, že kde končí náš odpad, lebo veľakrát pre veľa ľudí končí ten príbeh toho odpadu tým vyhodením do koša, ale ono to tak nie je. Ten odpad niekde ďalej putuje a nejakým spôsobom sa na tých miestach vlastne s tým odpadom nakladá, respektíve sa zhodnocuje. Častokrát, respektíve my v Inciene sme aj pomenovali taký projekt, že miesta preč, kde sa snažíme teda mapovať rôzne prevádzky a rôzne miesta, kde sa s odpadom teda nakladá a kde sa aj odpad zhodnocuje. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, kam na Slovensku vlastne tie naše odpady putujú. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak približne 50%, a opäť vychádzam zo správy o stave životného prostredia za rok 2022,
tak recyklácia a zhodnotenie biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu bola na úrovni 50%, pričom v podstate recyklačné ciele do roku 2035 máme na úrovni 65%. A potom skládky sme mali na úrovni 39%, pričom opäť naše ciele nám teda hovoria, že do roku 2035 by sme sa mali hýbať maximálne na úrovni 10%, čo sa týka skládok. No a potom vlastne, čo sa týka zariadení energetického využitia odpadu, tak je to na úrovni 11%, pričom na Slovensku máme vlastne dve takéto zariadenia, jedno v Bratislave a druhé v Košiciach. No a ako by to teda malo vyzerať, lebo určite nám je teda jasné, ako som aj hovorila z tých cieľov, ktoré sú, že to rozloženie toho, ako sa vlastne s odpadom nakladá, nie je úplne ideálne, hlavne čo sa týka žiaľ toho skládkovania, tak tuto môžete teda vidieť, ako by to malo vyzerať. A tu už sa pomaličky približujeme k tej tematike vlastne cirkulárnej ekonomiky. V podstate na začiatku, čo by nás malo zaujímať a čo by malo byť taká tá prvá vec, ktorú my vlastne riešime predtým, ako riešime to, že ako naložíme s odpadom, tak by sme sa mali pozerať na to, aby sme odpadu predchádzali. No a ako sa to dá robiť, tak sú samozrejme rôzne možnosti. Začíname tým, že odmietame v podstate veci, ktoré nepotrebujeme, znižujeme spotrebu a samozrejme veľmi dôležitý atribút je používanie, teda opakované používanie vecí a materiálov, ktoré by sme mali vlastne v rámci ekonomiky využívať čo najdlhšie. A na druhom mieste, alebo teda taký druhý veľmi dôležitý prvok je teda recyklácia a zhodnocovanie. Až na ďalšom mieste by sa mali nachádzať zariadenia ZEVO alebo teda spalovne, ktoré v porovnaní so ZEVom neprinášajú teda tú energetickú efektivitu, ktorú teda ZEVO zariadenia prinášajú. No a na poslednom mieste až by teda mala byť skládka. Pretože teda vieme, že keď skládkujeme a primárne keď sa skládkuje bioodpad, tak to je naozaj veľmi veľký problém, vzniká pri tom obrovské množstvo metánu. Čiže naozaj, čo sa týka skládkovania, tak tam naozaj máme na Slovensku čo robiť. No a v podstate to, čo bolo na predchádzajúcom slajde, tak len potvrdzuje taktiež hierarchia odpadového hospodárstva, ktorú máme dokonca definovanú v zákone o odpadoch. No a opäť sa vrátim k tomu, že na prvom mieste vlastne nakladania, alebo teda hierarchia odpadového hospodárstva je predchádzanie vzniku odpadu. A tuto hore môžete vlastne vidieť taký, asi je to pravdepodobne nejaký záhradný kompostér. A ja vám to potom vlastne aj na konci prezentácie popíšem bližšie vlastne cirkulárnu ekonomiku v súvislosti ako kebyže s kompostovaním. Ale v podstate predchádzanie vzniku odpadu je teda na prvom mieste hierarchie odpadového hospodárstva. Na druhom máme prípravu na opätovné použitie, potom máme recykláciu, teda materiálové zhodnocovanie, potom je teda to energetické zhodnocovanie, alebo teda ZEVO, ako som spomínala. Až potom je spaľovanie odpadu a až posledná možnosť by mala byť vlastne skládkovanie. Takže naozaj takto vyzerá naša hierarchia odpadového hospodárstva, ktorá je definovaná aj zákonom, ale ako sme teda videli na tých číslach, tak tá realita je teda trošku iná. No, posuňme sa už k téme vlastne lineárnej ekonomiky, na báze ktorej vlastne funguje väčšina našich ekonomík sveta. Veľmi v skratke teda poviem, ako si predstaviť lineárnu ekonomiku, teda ako nejakú priamku. Samozrejme na začiatku máme nejakú ťažbu prírodných zdrojov. Lineárne ekonomiky sa spoliehajú na primárne zdroje, na ťažbu primárnych zdrojov, teda stále využívajú nové a nové zdroje a nové materiály. Nejakým spôsobom nie teda samozrejme aplikovaním princípov udržateľnosti prístupujú k výrobe, distribúcii a spotrebe. Spotrebu v rámci lineárnych ekonomík naozaj môžeme vidieť, že máme veľmi veľa vecí využívame veľmi krátkodobo. No a v konečnom dôsledku v rámci lineárnej ekonomiky nám vzniká obrovské množstvo odpadu, ktorý teda vzniká pomerne aj veľmi rýchlo. Určite ste už videli rôzne obrázky, nielen čo sa týka napríklad textilného odpadu, potravinového odpadu, elektroodpadu a naozaj toho odpadu ako takého je veľmi veľa. A potom si teda kladieme otázky, že ako s ním efektívne nakladať.
Nuž žiaľ, ale teda lineárna ekonomika, ako je nastavená, nevníma odpad príliš ako nejaký zdroj, ale naozaj ako odpad. Takže lineárna ekonomika je realita našich svetových ekonomík vo väčšinovej miere. Samozrejme pozitívne je aj, že nejaká časť ekonomík funguje cirkulárne, to si povieme neskôr, ale teda väčšinovo naše ekonomiky stále žiaľ fungujú na báze lineárnych princípov. Ako som teda hovorila, väčšinovo fungujú ekonomiky na báze linearity, tak čo sa týka cirkularity, tak globálne len 7,2% za rok teda 2023 podľa Circularity Gap Reportu 7,2% ekonomík svetovo bolo cirkulárnych. To znamená, že ja sa potom dostanem neskôr k vysvetleniu teda samozrejme témy cirkulárnej ekonomiky, ale veľmi zjednodušene povedané, materiály a veci, ktoré sa už jednoducho do ekonomiky dostali, tak v rámci nej nejakým spôsobom cirkulovali a boli v obehu. Takže, ale žiaľ, ako môžete vidieť, percento cirkularity z roka na rok klesá. V roku 2018 to bolo 9,1% a teda teraz za rok 2023 to bolo 7,2%. Toto je pomerne veľký problém, pretože stále v podstate využívame primárne materiály, využívame prírodné zdroje a nejakým spôsobom svetové ekonomiky sa ich veľmi nesnažia udržiavať v obehu. A teraz tieto dva dátumy, ktoré môžete vidieť na slajde, tak znázorňujú niečo, čo ste možno už niektorí z vás aj počuli. Hovorí sa tomu Overshoot Day. To znamená, jedná sa o deň, kedy sme buď ako krajina, alebo ako svet globálne vyčerpali svoje prírodné zdroje, ktoré sme mali k dispozícii na jeden kalendárny rok. Ono to neznamená, že po tomto dátume sa všetko stopne a prestane sa ťažiť a prestane sa vyrábať. Ono sa to deje aj naďalej, avšak my už v podstate prečerpávame zdroje, ktoré by mali byť k dispozícii vlastne pre ďalšie generácie a v podstate nejakým spôsobom planéta nestíha obnovovať jednotlivé zdroje. Čo sa týka 12. mája 2024, tak toto bol Overshoot Day, ktorý bol teda pre Slovensko a 1.8.2024 bol Overshoot Day celosvetový. A ak by ste mali záujem, samozrejme dá sa dohľadať aj za iné krajiny, ale tak ja som si teda dovolila vybrať ten celosvetový a ten, ktorý sme mali na Slovensku. Takže na stránke Overshoot Day je ale teda vidieť prehľad celosvetovo. No a samozrejme teda nie len tieto faktory, to znamená využívanie primárnych zdrojov, fungovanie v lineárnych modeloch ekonomík, ale teda samozrejme aj množstvo emisí skleníkových plynov, ktoré máme a ďalšie ako keby záležitosti nám teda spôsobujú rôzne krízy, ktorým my čelíme. My veľa počúvame o klimatickej zmene a respektíve o klimatickej kríze. Samozrejme, toto je veľmi veľká téma. Nie je to však jediná kríza, žiaľ teda, ktorej čelíme. My začíname teda pociťovať aj krízu znečisťovania životného prostredia, krízu straty biodiverzity a v súvislosti teda s lineárnou versus cirkulárnou ekonomikou, alebo teda žiaľ vďaka lineárnej ekonomike vo veľkej miere začíname pociťovať aj krízu zdrojov. No a aby som teda prešla na trošku pozitívnejšiu notu, tak toto sú všetko samozrejme problémy, ktorým my čelíme, ale v rámci toho, ako sa aj my snažíme pristupovať k veciam a myslím si, že je vždy dobré nejakým spôsobom v každom probléme vidieť teda skôr výzvu a príležitosť na zmenu a určite nejakým spôsobom pozerať sa na tie príležitosti, ktoré nám ako keby dané problémy prinášajú. No a teda otázka, že či existuje nejaké riešenie na všetky tieto spomenuté krízy, určite áno a jedným z nich je práve aj cirkulárna ekonomika. No a teraz sa už teda dostávam konečne k tomu, aby som vám trošku bližšie priblížila, čo to tá cirkulárna ekonomika je a aby ste si ju potom vedeli predstaviť aj v rámci toho, čo vám bude Zuzka rozprávať v rámci teda fungovania, stravovania. Tak keď vidíte teda samozrejme na obrázku, tak cirkulárna ekonomika funguje na báze nejakého obehu. To znamená, že na začiatku samozrejme tiež máme nejaké suroviny, ktoré nám vstupujú
do toho systému, ale už môžete vidieť, že naozaj cieľom je, aby čo najdlhšie cirkulovali v rámci teda nejakej ekonomiky, v rámci nejakého systému. Veľmi kľúčovým v rámci cirkulárnej ekonomiky je cirkulárny dizajn. To znamená, že je veľmi, veľmi podstatné dizajnovať, navrhovať produkty tak, aby boli čo najdlhšie, aby sme ich čo najdlhšie vedeli používať, aby boli veľmi ľahko opraviteľné, aby sa dali, povedzme, jednoducho demontovať, aby sme vedeli niektoré súčiastky používať, alebo teda jednotlivé materiály používať ešte na nejaký iný účel a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj absolútne kľúčový v rámci cirkularity je design, aby sme vytvárali produkty, ktoré vieme využívať dlhodobo a vieme ich aj zároveň veľmi ľahko opravovať a zároveň, aby boli využívané materiály, ktoré teda sa dajú buď ešte nejakým spôsobom inak využiť, alebo potom jednoducho recyklovať. Výroba, distribúcia a spotreba v porovnaní teda s lineárnou ekonomikou naozaj aplikujú do svojho fungovania atribúty udržateľnosti a cirkularity. Ako môžete vidieť pri spotrebe, tam je základný rozdiel v tom, že sa teda väčšinou veci používajú dlhodobejšie, opravujú sa, naozaj sú tak robené, aby sa dali používať opätovne a nejakým spôsobom, aby mali ešte aj iné využitie, ako bolo to prvotné. Čiže také základy cirkulárnej ekonomiky sú produkty navrhované a využívané dlhodobo, ľahko opraviteľné. Potom je tam ekodizajn, ekoinovácie, samozrejme aj využívanie obnoviteľných zdrojov energie. Nesmierne dôležitý atribút cirkulárnej ekonomiky je aj lokálna ekonomika, to znamená podporovanie lokálnych zdrojov, sezónnosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj tých atribútov alebo pilierov cirkulárnej ekonomiky je viacero, ale ako môžete vidieť, jedným z takých tých hlavných je ten samotný dizajn, že to, čo vlastne do toho obehu dáme, tak už tam by sme mali myslieť na to, aby to bolo naozaj plne cirkulárne. No a tu sa dostávam k tomu, čo som hovorila, že vlastne to odpadové hospodárstvo nerovná sa tá cirkulárna ekonomika, ale je to naozaj veľmi dôležitá zložka cirkulárnej ekonomiky a to môžete vidieť, že naozaj to tvorí veľkú časť. Hej, tak v prvom rade je veľmi dôležité nastaviť dobre odpadovú infraštruktúru a aby sme, ja som síce povedala odpad, ale cirkulárna ekonomika vníma odpad ako zdroj. To znamená, že naozaj nastaviť tú infraštruktúru tak, aby sme jednotlivé materiály alebo zdroje vedeli potom ešte posielať na recykláciu, teda na materiálové zhodnocovanie, respektíve aby sme vedeli potom možno aplikovať aj iné atribúty, napríklad upcykláciu a tak ďalej a tak ďalej. V konečnom dôsledku aj v rámci cirkulárnej ekonomiky nám ostáva nejaký zvýškový odpad, ale v porovnaní s lineárnou ekonomikou je naozaj o mnoho menší a jeho teda aj o mnoho menej. Čo sa týka ešte na dovysvetlenie cirkulárnej ekonomiky, tak v podstate dnes sa naozaj veľmi veľa hovorí o energetických úsporách a tak ďalej, čo je naozaj nesmierne dôležitá téma, ale je veľmi dôležité nezabúdať aj na, ako vidíte na obrázku, 45% emisí, ktoré nám vlastne vznikajú a sú viazané v rámci nejakého produktového hospodárstva a tam samozrejme zaraďujeme aj potravinový priemysel. Takže naozaj v rámci nejakého uzatvorenia alebo vyriešenia teda celkového obrazu riešenia problému s množstvom emisí, tak je veľmi dôležité teda pozerať sa práve aj na tú produktovú časť, na tie materiály a naozaj zamerať sa na tie možnosti cirkulárnej ekonomiky, ktoré nám ponúka. Tuto len na ilustráciu, že naozaj aj v rámci Európskej únie máme rôzne ako keby podporné mechanizmy, rôzne dohovory, rôzne predpisy, zákony a tak ďalej, ktoré nejakým spôsobom by nám mali vlastne pomáhať v prechode na obehové hospodárstvo. A tuto len spomeniem, určite veľa z vás pozná stratégiu z farmy na stôl. Je aj veľa využívaná aj u nás, takže naozaj máme v rámci Európskej únie veľmi veľa takých, by som povedala, podporných mechanizmov, ktoré by nám mali pomôcť s prechodom na obehové hospodárstvo. A zároveň aj na Slovensku máme pomerne dosť, ako môžete vidieť, rôznych strategických dokumentov,
ktoré by nám mali pomáhať s prechodom vlastne taktiež smerom k udržateľnosti a obehovému hospodárstvu, respektíve obehovému nastaveniu našej ekonomiky. Dovolím si spomenúť hlavne jeden dokument, ktorý sa nazýva Cestovná mapa pre obehové hospodárstvo. A tento dokument v sebe tak nejak ukrýva také tri základné alebo tri také strategické sektory, ktorým sa teda venuje a odporúča vlastne aj našej krajine, aby zvýšila pozornosť v rámci týchto tém. Prvým z nich je teda ekonomické nástroje pre udržateľnú spotrebu a výrobu, druhý je stavebný sektor a ten tretí, pri ktorom by som sa chcela chvíľu pristaviť, je hodnotový reťazec potravín a bioodpadu. A to je práve tá naša téma, o ktorej sa dnes rozprávame. Na Slovensku už teda máme zavedený systémový zber a triedenie aj kuchynského bioodpadu, čo je teda veľmi dobré. Avšak to je ako keby už to riešenie, ale na druhú stranu je veľmi dôležité práve pozrieť sa aj na ten hodnotový reťazec potravín a tam nejakým spôsobom robiť zlepšenie alebo naozaj aj čo sa týka teda toho potravinového odpadu a tých nespotrebovaných potravín, ktoré vlastne máme, tak tie čísla sú naozaj veľmi veľké a pritom by sa vlastne dalo tomu veľmi pekne predchádzať. Takže toto je naozaj veľmi veľká téma, ktorej sa musíme ako krajina venovať, nielen vyriešiť teda ako zhodnocovať bioodpad, ale práve aj ako predchádzať vzniku tomu potravinovému odpadu. Ako sme si hovorili, že teda predchádzanie vzniku odpadu je na prvom mieste v rámci hierarchie odpadového hospodárstva. No a ako som slúbila, tak vlastne budem aj končiť moju časť prezentácie, kde by som vám dala veľmi rada príklad takej cirkulárnej ekonomiky a nulového odpadu, pretože sa vlastne hovorí, že príroda nevytvára žiaden odpad a tak to je. Naozaj môžete vidieť, že keď, alebo teda keď si zoberieme za príklad kompostovanie, tak to je naozaj veľmi pekný príklad cirkulárnej ekonomiky v praxi. Takže v podstate môžete tu veľmi ilustračne vidieť, že keď, ja neviem, máme nejaké zvýšky ovocia a zeleniny, dáme to do kompostéra, vzniká nám nejaký hotový kvalitný kompost a opätovne ho použijeme v podstate napríklad niekde kľudne aj v nejakej školskej záhrade. Teraz samozrejme sa bavíme v rámci kompostovania len teda o rastlinných zvýškoch, tak opäť vlastne pekne takto cirkulujeme v rámci nejakého systému, takže nevzniká nám vlastne žiaden odpad. A toto je teda za mňa taká možno ilustrácia toho, ako naozaj tá cirkulárna ekonomika v praxi vie fungovať. Je to možno pre niekoho taký pomerne jednoduchý príklad. Samozrejme, že tých príkladov v rámci fungovania cirkularity je veľmi veľa. Keď by sme prešli možno aj naozaj na fungovanie nejakých cirkulárnych biznis modelov, ale naozaj tým, že sa dnes rozprávame o téme teda stravovania, tak som chcela moju časť vlastne prezentácie ukončiť týmto pekným príkladom fungovania cirkularity a nulového odpadu v rámci nejakého prírodného fungovania. Takže toľko za mňa. Ďakujem veľmi pekne a asi by som odovzdala slovo naspäť Euke alebo už možno priamo Zuzke. Ešte ja by som si na chvíľu zobrala slovo. Ja by som trošku ešte teda uviedla viacej aj do tejto problematiky, alebo teda uviedla túto druhú našu hostku, Zuzku Madajovú z OZ Free Food. V podstate naše OZ sa venuje hlavne teda školám a vzdelávaniu o strave na školách. A táto téma školského stravovania je taká úzkoprofilová a špecifická, a teda, ale všetky tieto princípy, o ktorých Veronika teraz rozprávala, a udržateľnosť, obehová ekonomika a vlastne využívanie toho odpadu alebo a znižovanie toho odpadu by bolo možné a je možné robiť aj na školách, ale veľakrát v podstate nevieme presne, alebo teda priamo, či už pedagógovia alebo vedúce školských jedálni alebo kuchári nevedia ako. Na jednej strane sú limitovaní aj nejakými tými legislatívami a vyhláškami, ale na druhej strane sú veci, ktoré môžu aj oni pomôcť zmeniť a zlepšiť. A vlastne kvôli tomuto sme oslovili Zuzku Madajovú z OZ Free Food, takže tá by vám približila trošku z toho praktického hľadiska,
ako teda naozaj možno uplatniť princípy tejto cirkulárnej ekonomiky v školskom stravovaní. Takže dovolte mi, aby som odovzdala slovo Zuzke Madajovej. Nech sa páči. Ďakujem, Euka. Je ma počuť? Áno, funguje to všetko. Aj prezentácia. Aj prezentácia, hej. Mhm. Dobre, perfektné. Pardon. Ďakujem za pozvanie. Vždy sa veľmi rada zúčastňujem vašich vzdelávacích aktivít, takže rada som tu dnes a ešte na úvod vlastne k našemu občianskému združeniu. My sa venujeme primárne téme plytvania, respektíve neplytvania jedlom a znižovaniu potravinového odpadu. No ale zasadzujeme tú tému hlbšie, lebo si uvedomujeme, že tá problematika nejako nevzniká v nejakom váku, ale že jednoducho všetko spolu súvisí a venujeme sa teda aj širšie takým udržateľnejším potravinovým systémom. A priznám sa, že primárne sa nepozeráme, tak ako Incien a Veronika vlastne teraz prezentovala, na tú problematiku cez tú prízmu, že cirkulárnej ekonomiky a tej cirkularity obehového hospodárstva, ale veľmi, veľmi sa to prerína a Cirkuluje. asi máme niekoho, kto nemá mutnutý mikrofón. OK, ďakujem pekne. Myslím, že otázky, ak by boli, tak sa môžeme na konci, máme veľký priestor na diskusiu. Tak budem určite rada, keď sa budete pýtať. A teraz mi ušla myšlienka a chcela som povedať, že tá cirkularita je vlastne, že mňa to samo prekvapilo, ako je tá cirkularita vlastne prítomná aj v tom potravinovom reťazci, ktorý je trošku taký špecifickejší. No a mojou úlohou je dnes teda predstaviť vám tú cirkularitu tak viacej v súvislostiach a predstaviť vám nejaké naše aktivity a riešenia, ktoré sme vlastne zavádzali do školských jedální. Prepáčte, máme tu suchý vzduch, očividne. Ako spomínala Veronika, tak potraviny sú veľmi strategickým odvetvím pre dosahovanie udržateľnosti, akým je napríklad teda tá uhlíková stopa. Presne aj ja som mala toto prechystané, že uhlíková stopa sa nerovná environmentálna stopa, predstavuje veľké percento, ale samozrejme ten potravinový systém má veľký vplyv na čerpanie zdrojov. Je to prvý vlastne taký konzument, hej, tej vody, odčerpáva veľa prírodných zdrojov, takisto je tam obrovský záber pôdy, tiež pričinuje sa o stratu biodiverzity. Takže táto uhlíková stopa je len časť, ale už keď začneme riešiť túto uhlíkovú stopu, tak my aj vlastne jedným vrhom riešime aj tie ďalšie problémy, ktoré vlastne sa tiež aj na to do veľkej miery nabalujú. Takže všetko je to prepletené a ja som si teraz vybrala tú uhlíkovú stopu, aby som vám možno ukázala, že kde vlastne všade vzniká, aké sú tie najväčšie zdroje a potom si to prepojíme, dúfam, s tou cirkularitou. Nie doprava, nie priemysel, ale naše jedálničky sú hlavnou príčinou zmeny klímy na našej planéte. Potravinový systém je najväčším producentom skleníkových plynov pochádzajúcich z ľudskej činnosti. Má teda najväčšiu uhlíkovú stopu. Viac než tretinu uhlíkovej stopy jedla tvorí oxid uhličitý. Môže sa tu najmä masívny výrub lesov, ktoré sú jedny z najväčších zásobární uhlíka. Približne pätinu uhlíkovej stopy jedla tvorí oxid dusný alebo rajský plyn. Jeho hlavnými zdrojmi sú výkaly zvierat a nesprávna aplikácia hnojív. Takmer 40% uhlíkovej stopy tvorí metán. Jeho koncentrácia v atmosfére rastie najrýchlejšie spomedzi troch skleníkových plynov.
Metán dokáže zachytávať teplo až 80-krát účinnejšie než oxid uhličitý. Jeho najväčším zdrojom je proces trávenia prežúvavcov. Prejavuje sa ako... Ďalším významným zdrojom metánu je pestovanie ryže. Na poliach zaplavených vodou, bez prístupu kyslíka, totiž dochádza k rozkladu živej hmoty. Existuje však ešte jeden nebezpečný zdroj metánu. Skládky odpadov. Produkujú skládkový plyn, ktorého hlavnú zložku tvorí metán. Jeho vznik má na svedomí najmä odpad z našich kuchýň, ktorý v obrovských kopách neriadene hnie. Kuchynský odpad zo slovenských domácností môže vyprodukovať až 40 000 tón metánu za rok. To je väčší dopad na klímu, než má 500 000 aut za ten istý čas. Triediť náš kuchynský odpad je to najmenej, čo môžeme pre planétu urobiť. Väčšina vytriedeného odpadu putuje do kompostární, kde sa vyrába organické hnojivo, kompost. Zvyšok putuje do bioplynových staníc, kde dochádza k riadenému hnitiu. Metán sa tu zachytáva ako hlavná zložka bioplynu. Z bioplynu sa spaľovaním vyrába zelená elektrina a teplo. Metán, očistený od ostatných plynov, dokáže dokonca nahradiť fosílny zemný plyn. Zelenší jedálniček je malý krok pre človeka, ale veľká stopa pre ľudstvo. Dobre, dúfam, že bolo dobre počuť. Toto bola teda uhlíková stopa a videli sme tam, že naozaj, ako hovorila Veronika, tie odpady a to triedenie je takéto minimum, hej, ktoré vlastne my ako spotrebitelia môžeme urobiť, ale je toho oveľa viac. Ten záber je oveľa širší a my sme mali takúto kampaň, ona bola teda primárne zameraná na spotrebiteľov, ale poprvé teda gastrosektor a stravovanie ako také má obrovský vplyv na spotrebiteľov, či už sú to žiaci, študenti, alebo či už je to gastroscéna napríklad, ktorá často aj určuje trendy v stravovaní a nielen čo budeme jesť vonku, ale aj čo si budeme robiť doma. Takže je to veľmi dôležité a ako by sme si mali... Prepáčte. Predstaviť ten zelenší jedálniček, čo sa spomína vo videu. Nie je to len vegánstvo a vzdanie sa mäsa. Samozrejme, je to veľká časť toho, nejaké obmedzenie mäsa, hlavne červeného mäsa, ale je to aj sezónne stravovanie, ktoré tiež už Veronika spomínala. Sú to lokálna podpora lokálnych potravinových systémov. Je to zamýšľanie sa aj nad obalmi, ktoré sú často súčasťou tých potravín a nielenže sú častokrát zbytočné, ale niekedy teda sú aj veľmi obmedzujúce. Napríklad, keď je ten obal nejako dizajnovaný, tak potom vlastne to ovplyvňuje aj ten tvar napríklad toho ovocia a zeleniny, hej, ktoré môžeme potom baliť do takých obalov. Takže tak nám vlastne ostávajú tie krivolaké, nejaké možno mrkvy a podobne na poliach. Takisto sú to polotovary, respektíve opak polotovarov. To znamená, že čerstvé suroviny, ktoré sa opäť spájajú so zdravším stravovaním, ale takisto aj s menším množstvom odpadu. Takisto je to zodpovedné stravovanie, ako nerobenie si samozrejme príliš veľkých zásob, čo môžeme poznať niekedy aj zo školských jedální. A potom vlastne musíme pred prázdninami toho zbavovať. Varenie samozrejme pestré a takisto do zodpovednej spotreby patrí aj triedenie a teda predchádzanie tomu plytvaniu jedlom. Ako to teda súvisí s cirkulárnou ekonomikou? Tak ako Veronika vlastne
už uvádzala, nie je to len o tých odpadoch a nie je to len o tom uzatváraní cyklu, ale je to, a ja by som povedala, že hlavne o zodpovednej spotrebe. A ak my chceme teda čo najefektívnejšie tie naše zdroje alebo tie naše výstupy využívať, musíme sa rovnako zaujímať aj o vstupy. A častokrát, musím povedať, priznávam, že na nás je ako keby taký veľký tlak ako na spotrebiteľov a vlastne aj na ten gastrosektor v tom, nad čím všetkým musia uvažovať a čo všetko je vlastne udržateľné a aká je tá najlepšia, najekologickejšia možnosť do toho financia a podobne, že je to často taký záhul sa v tom všetkom vyznať. A ja som pripravila, vypichla som možno nejaké veci, ktoré si môžeme všímať aj v tom našom školskom stravovaní. Prvá je tá teraz nie je možno iba lokálna ekonomika, ale podpora takých menších pestovateľov, drobnochovateľov, ktorí pestujú možno v menšom, ale my dnes vieme, že to pestovanie v tých veľkých objemoch až v tých monokultúrách, že napriek tomu, že dokáže vlastne vyrobiť veľmi lacné potraviny globálne, v globálnom meritku, tak je veľmi neudržateľné. A my už teraz ideme na doraz, aj s pôdou a aj všeobecne so zdrojmi. A, a naozaj tie menšie, uzatvorenejšie, ale teda aj lokálnejšie potravinové systémy nám ukazujú, že sú oveľa odolnejšie. Potravinový systém je dnes najväčším prispievateľom klimatickej krízy a zároveň je najväčšou obeťou. A s klimatickou zmenou inak súvisí aj kauza vajcia, ktorá vlastne prepukla začiatkom novembra a ona teda ešte stále v podstate pokračuje. A jedná sa, teda určite ste to zachytili, o to, že nám vypukla vlastne vtáčia chrípka u sliepok, ktorá vlastne vznikla po záplavách, pretože teda vodné vtáctvo sa bližšie udržovalo vlastne pri týchto chovoch a teda ten vírus sa jednoduchšie zaniesol. No a teda muselo sa vybiť len v tohto jedného vlastne chovateľa, ktorý je najväčší na Slovensku, takmer 400 000 nosníc, čo spôsobilo vlastne výpadok vajec. My sme už vlastne ten týždeň cez víkend videli, že chýbali vajcia v predajniach, že niektoré vajcie sa aj museli stiahnuť, nejaká jedna šarža, takže tam bol aj potravinový odpad v tom zahrnutý. Jednoducho jedno veľké ekonomické, ekologické a aj etické nešťastie. Pravdepodobne táto nákaza sa bude rozširovať. Je teda detekovaná aj v iných miestach Európskej únie, čo spôsobí, že pravdepodobne nebude dostatok vajec a to načasovanie je tiež veľmi nevhodné, pretože teraz sme v takom období pred Vianocami, kedy vlastne je ten dopyt po vajciach najvyšší v roku. Takže pravdepodobne nám tá cena vajec vstupne. Čiže to je taká tá cenová volatilita týchto potravín, to je neodškriepiteľná. A problém vlastne, alebo ako to súvisí s tým veľkochovom, je to, že no v takomto veľkochove, áno, keď sa tam tá nákaza rozšíri, tak vlastne dokážeme prísť o veľkú časť nejakého pokrytého dopytu, alebo teda tej spotreby, čo teda spôsobuje tú zmenu ceny a výpadok samozrejme a podobne. Ale taktiež v takýchto veľkochovoch sa tá nákaza oveľa rýchlejšie rozširuje. Ona za pár dní bola zanesená v jednej sliepke
a oni sú tam vo viacerých halách a jednoducho do pár dní sa tá nákaza tak rozšírila, lebo tie sliepky tam žijú proste na seba natlačené a jednoducho vidíme to aj v nejakých rastlinných monokultúrach a videli sme to aj počas pandémie, hej, že tá nákaza sa šírila viacej vo viacej zaľudnených mestách. Takže preto menšie, udržateľnejšie, odolnejšie potravinové systémy. Tam bol teda vlastne tá cirkularita takto súvisí, že tam bol vlastne úplne pretrhnutý ten kruh a ten proces. A ďalej sú to teda tie lokálne potravinové systémy. To znamená, že by sme sa mali zaujímať o pôvod potravín. Ako príklad, kedy to nefunguje, je Holandsko a druhý mám so Slovenskom. Tak Holandsko je najväčší vlastne výrobca alebo teda producent cibule v Európskej únii. A vidíme tu na tomto čísle, že exportuje 1,2 až 1,3 milióna tón cibule, ale zároveň importuje ročne takmer 300 000 tón cibule. A je to preto, že Holanďania napriek tomu, že majú kvalitnú cibulu, tak nechcú tie malé cibule, lebo sa im to nechce šúpať. Takže preto vlastne, nie že ten dopyt sa nedokáže pokryť, ale ten dopyt taký z tej pohodlnosti, ale tie preferencie spotrebiteľské sa nedokážu naplniť, preto sa musia importovať vlastne pekné veľké cibule, ktoré sa ošupú vlastne lepšie skôr. Čiže to je ten príklad toho, kedy neúplne cirkularita funguje a to využívanie zdrojov nie je najefektívnejšie, lebo teda je tam veľká odbočka. A Slovensko dokonca príklad z piatočky ešte, lebo my máme veľmi teda poddimenzované tie spracovateľské kapacity a napríklad to vlastne už viacero rokov to tak je, že sa vyvážajú vlastne ošípané do zahraničia a privážajú sa vlastne, tak my vyvezieme slovenské ošípané, ide do Poľska a slovenským spotrebiteľom vlastne, alebo slovenský spotrebiteľ si potom kupuje to poľské mäso, čo je ten výrobok s pridanou hodnotou a takto to vlastne máme aj v ako keby iných tých odvetviach, či už je to obilie alebo repka, že my vyvážame tie komodity, ktoré majú nejakú trhovú cenu a tie výrobky, ktoré majú tú pridanú hodnotu, tak dovážame a tam vlastne tiež to nie je najefektívnejšie využívanie zdrojov, ale teda dobre podporovať lokálnych a naozaj vlastne meniť taký ten dopyt, spotrebiteľ a klienti aj gastrosektor vlastne majú veľký vplyv na tú ponuku a vlastne treba dávať aj tým deťom o tom vedieť, hej, určite, že aké vajcia máme, aké mäso, prečo je to dôležité a budem ešte trošku o tom hovoriť viacej potom v tých konkrétnych príkladoch. Potom samozrejme sa pozrieme na kvalitu jedla, kedy menej je viac. Ja som tu dala ako príklad brusnicovú omáčku, alebo teda brusnicový džem versus brusnicová omáčka, ktoré teda sa dajú použiť v podstate rovnako. Jedna má 4 ingrediencie a ďalšia má 14 ingrediencií, čo teda opäť vidíme, že tu je naozaj brusnica, cukor, nejaká železujúca látka, regulátor kyslosti. Tuto sú rôzne zahusťovadlá, modifikované škroby a v prvom rade je tu nejaký 3% koncentrát brusníc. Takže táto brusnicová omáčka vlastne nie je vôbec brusnicová, je to slivkový lekvár v podstate, ktorý ešte obsahuje pravdepodobne možno aj viacej jablok než sliviek. Takže treba sa zameriavať aj na to. Hej, aj to sú tie naše zdroje, čo sme sa bavili, že, a čo spomínala v podstate aj Veronika, že ono je to možno, že ťažšie si to predstaviť pri tých potravinách, ale zase vidíme, hej, všetky tie zložky, ktoré vstupujú do výroby a každá vlastne bola vyrobená v nejakom inom
výrobnom cykle. Keď sa pozrieme na cenu, teraz nehovorím ani o tej výžive a zdravotných nejakých dopadoch, tomu sa venuje viacej skutočne zdravá škola a podobne, že dnes to nie je o tom, ale teda je to aj o tom. Ale keď sa pozrieme aj na cenu, tak naozaj tá cena je vlastne veľmi porovnateľná. Nechcem tu teraz premieňať kilogramy na litre, ale teda toto by mohlo, lebo to je trošku asi hustejšie, tak možno by tá cena bola, ja neviem, 8 dačo euro. Stále je to vlastne menej než táto brusnicová omáčka, takže za kvalitnejšie dáme menej, vieme ušetriť a ešte vlastne je to aj viacej udržateľné a s princípmi vlastne s tou našou cirkularitou. Veľmi dôležitá samozrejme spotreba jedla a tvorba odpadu. To je téma, teda, ktorej my sa primárne venujeme. Takto vyzerá potravinový odpad na Slovensku, respektíve jeho rozloženie medzi tými jednotlivými stupňami alebo fázami potravinového reťazca. Máme tu teda je to niekde medzi 105 a 106, myslím, že je to 105,6 kg na obyvateľa. Ako vidíte, stravovacím službám sa pripisujú len 2%. K tomuto mám 3 komenty alebo komentáre. Prvý je ten, že tie štatistiky nie sú úplne spoľahlivé. A poviem to aj, alebo to uvedieme v ďalších slajdoch, sa predpokladá, že toho kuchynského odpadu je oveľa viac. Nevieme úplne, kde sa tie štatistiky strácajú, ale jednoducho nesedí to. To je prvá vec. Aj keby to bolo viacej a stále je to v podstate neporovnateľné napríklad so spotrebiteľmi a podobne. Bavíme sa aj o efektívnosti využívania zdrojov. Taká neefektívna prevádzka, a aj čo my sme teda merali v školskej kuchyni, tak niekde medzi 25 až 30% vlastne tých vstupných surovín končí v koši. Pri takých naozaj neefektívnych prevádzkach to vie byť až 40%. Takže aj o tom toto je, nielen o tom zastúpení, ako keby na tom celom potravinovom odpade, ale je to aj o tej efektívnosti v rámci tohto jednej fázy potravinového reťazca. Takže to je ďalšia vec. A ešte tretia teda vec je, že do toho vareného jedla, hotových pokrmov ide viac ľudských zdrojov, energie, práce a naozaj není to isté vyhodiť 1 kilogram napríklad mrkvy a 1 kilogram mrkvovo-zemiakového pyre alebo jednoducho už spracovaného nejakého výrobku. Toto je hierarchia potravinového odpadu, ktorú teda Veronika spomínala. Ja som ju vlastne prispôsobila na tie potraviny. Neviem, či úplne musíme zachádzať do detailov pri všetkom. Samozrejme, zopakujem, najdôležitejšia je určite prevencia a naozaj vyhnúť sa tej nadspotrebe. Potom vlastne je to opätovné využitie. Máme najprv ľudskú spotrebu, tam sa bavíme o redistribúcii potravinových prebytkov na charitatívne účely, čo pri varenom jedle, hotových pokrmoch je na Slovensku vlastne prakticky nemožné. Je to veľmi taká šedá zóna. Nie je to dobre ako keby definované v legislatíve a existuje teda úzus, že darované jedlo sa na Slovensku, teda varené jedlo sa na Slovensku nedaruje. A potom tu máme opätovné využitie ako krmivo pre zvieratá. To je vlastne redistribúcia zase potravinových prebytkov na krmné účely. My vieme, že hospodárske zvieratá nemôžeme krmiť vlastne potravinovým odpadom. Je to zakázané vlastne nariadením Európskej únie už XY rokov. Ja viem, že stále sa to deje a mnohí to vnímajú ako krivdu a že to je škoda a jednoducho je to kvôli tej potravinovej bezpečnosti.
Jednoducho to, čo my jeme, nemohlo predtým ako keby jesť odpad. Dá sa darovať kožušinové zvieratá, útulky, zoologické záhrady, neviem, či aj pečivo nemajú nejakú výnimku polovníci v rámci prikrmovania počas zimy. To som si není úplne istá, ale teda sme tu vlastne oklieštení veľmi tou legislatívou, hlavne čo sa týka teda tých školských zariadení. No a ja by som chcela aj tú upcykláciu vlastne spomenúť, to je taký nový trend, teraz sa o tom veľa hovorí, vznikajú rôzne aliancie a pre upcyklované potraviny a podobne. Takže to je vlastne, je to ťažké v tých našich školských zariadeniach. Vlastne bavíme sa o nejakom spracovaní tých nejakých nie odpadu, ale možno nejakých prebytkov, zvyškov do nejakých potravín s pridanou hodnotou. A potom tu máme vlastne to energetické zhodnotenie, ktoré sme si ukazovali, teda to zhodnotenie odpadov, ktoré sme si ukazovali aj v tom videu, aj vlastne Veronika o tom hovorila. V podstate skládkovanie biologicky rozložiteľného odpadu na Slovensku je už zakázané. Existujú vlastne také dva konvenčné spôsoby, bioplynová stanica a industriálna kompostáreň s tým, že ten kuchynský odpad a reštauračný teda odpad je taký tekutejší, tak je vhodnejší vlastne do tej bioplynovej stanice. A teda tam sa to väčšinou vyváža. Možno aj dobre si zistiť, že kde vlastne váš zmluvná spoločnosť odváže ten odpad, zaujímať sa o to. A potom máme vlastne dva také menej konvenčné spôsoby a to je elektrický kompostér. Toto je elektrický kompostér v Starej Tržnici. Bol chvíľu taký boom, že keď si vlastne tie školy zavádzali elektrické kompostovanie, my teda od Starej Tržnice vieme, že ono sa to v podstate oplatí ako keby možno v takých väčších objemoch. Je to vlastne príklad tiež cirkulárnej ekonomiky, pretože to, čo z toho vznikne, dokážete potom nejakým spôsobom použiť, ak to ale dokážete použiť, lebo to kompostovanie je veľká alchymia a namiešať tú receptúru, tie vstupné suroviny tak, aby to potom dávalo zmysel a bolo vlastne vznikol z toho vhodný nejaký materiál vstupný zase do pôdy, tak môže to byť vlastne komplikované. A ďalší teda spôsob je zhodnocovanie vlastne takýmito larvami muchy čiernej, ktoré v podstate môžu sa živiť nejakými druhmi odpadu, ktoré oni zhodnocujú a teda vzniká z toho hnojivo, ktoré myslím, že dnes už je aj certifikované. Máme prvé takéto hnojivo a potom vlastne tie larvičky sa sušia a vyrába sa z nich krmivo pre zvieratka naše. Odpad zo školských jedální. My sme sa teda odpadu v školských jedálniach venovali medzi rokmi 2021-2023, kde sme reálne fyzicky merali a naozaj do hĺbky sme analyzovali ten odpad, prečo sa tvorí. Prinášali, testovali sme nejaké riešenia a teda podľa našich takých odhadov, ale ja viem, že je skutočne zdravá škola, že má taký program, kedy si tie školské jedálne vlastne merajú odpad. Takisto výskumný ústav potravinársky sa venoval odpadu zo školských jedální a tie čísla boli približne na rovnakej úrovni. A teda z toho náš informovaný odhad a preto teda aj som presvedčená o tom, že tie čísla za gastro sú trošku ponížené, je, že teda v stravovacích školských zariadeniach sa ročne vyhodí 15 000 tón potravín približne, alebo teda jedla, približne sú to, alebo teda hotové pokrmy, ktoré sú nedojedené, potom je to nevyzdvihnuté jedlo a až potom vlastne sú to tie všelijaké orezy a podobne z prípravy jedál. Toto asi, neviem, či to pôjde. Skúsim pustiť, to je video z projektu, má to iba minútku, ale neviem, či ide.
tak asi nepôjde. Asi nie, Uh, zabudla tam potom tá obrazovka na chvíľku. uh, Ale už to ide. Ide tvoja prezentácia, ale video nie. Tak. aha, dobre. Uh, Dám link do prezentácie a môžete si ho pozrieť. Ale v rýchlosti by som zhrnula vlastne také zistenia, ktoré vyplynuli z prieskumu medzi žiakmi. Nebol to len prieskum, boli to aj fokusové skupiny. Oni vyplňali formulár, kde bolo, ja neviem, skoro 40 otázok, že naozaj to bolo veľmi do hĺbky spracované a pýtali sme sa ich rôzne veci aj z rôznych vlastne uhlov. A mali sme aj fokusové skupiny potom po pozorovaní a vyhodnotení tohto formulára sme sa vlastne rozprávali bližšie rozprávali vlastne s tými našimi strávníkmi, ktorí vlastne sa stravovali v tých školských jedálniach a zisťovali sme, uh, že čo je za nejakými takými už konkrétnejšími vecami. No a teda rozhodujúca vlastne pre strávníkov je najmä chuť jedla a kvalita jedla, čo môže byť možno prekvapujúce, a potom je to zloženie jedál a veľkosť porcií. Najmenej spokojní sú so vzhľadom jedál a s chuťou jedál, aj keď teda tomu vzhľadu nepripisujú až takú veľkú váhu ako tej chuti. Dôvod nedojedenia uvádzajú, že im nechutí a že nevládzu obed dojesť. To sú teda dva najčastejšie dôvody. Že im nechutí a vlastne tie veci predchádzajúce, čo vyšli z prieskumu, tak presne vlastne aj s týmto korelujú. Prepačte, ja sa musím napiť vody. Čo sme zistili ešte je, že viac ako 1/3 strávnikov, nie študentov, si nie je istá, ako sa dá s obedou odhlásiť. To znamená, že nepoznajú všetky spôsoby, akými sa môžu odhlásiť, alebo si nie sú istí časom, dokedy sa môžu odhlasovať. Najmenej obľúbené sú už ako študentov polievky a potom nejaké veľmi konkrétne druhy pokrmov, od príloh až po hlavné jedlá. Niektoré jedlá sú také sporné, to znamená, že časť ich miluje, časť ich nenávidí, to je ten granadír, žemlovka, rýžový nákyv a podobne. My sme chceli dať von granadír, lebo nám vyšiel, že vyslovene to bola otvorená otázka, že deťom nechutí, ale potom sa zdvihla vlna odporu, že granadír nie, nevylučovať. Preto vlastne je dobré aj to menu B, ale to som chcela ešte spomenúť potom. Veľmi dôležitý spôsob prípravy. To znamená, že nielen, že ako to vyzerá, ale že ako to spravím. V tom videu, potom keď si to budete pozerať, ak si to budete pozerať, tak je tam taká rastlinný obed, ktorý akože bol dobre dochutený a tak, ale vlastne to bolo, myslím, že to bola nejaká strukovina s paradajkovou omáčkou a, a nejaký bulgur, myslím. A všetko sa to vlastne zmiešalo dokopy a vyzeralo to trošku ako taká brečka. No a vlastne deti to nechceli jesť, odnášali. Niektoré bolo vidno, že sa ani neochutnali. Takže tiež je veľmi dôležité, aby vedeli kuchárky, že ako to jedlo pripraviť, a ono sa to často nedá z tých receptúr vyčítať a musia si častokrát aj googliť vlastne pani kuchárky a podobne. Takže to je akože že snaha, že sa fakt cení, ale malo by tam byť asi aj tá snaha zo strany inštitúcií a tak, že vlastne mať väčší prístup k tomu celoživotnému vzdelávaniu a školeniam. A potom vlastne spôsob servírovania je veľmi rozhodujúci. To znamená, že či im napríklad tú polievku dám rovno do taniera, alebo si môžu naberať sami z misy, či šalaty sú na šalatovom pulte alebo vlastne v miskách. Približne polovica strávnikov
si po prečítaní jedálneho lístka nie je úplne istá, že o aké jedlo sa jedná. Toto nám vyšlo tiež z fokusových skupín, že jednoducho neobsahuje ten lístok dostatok informácií. Napríklad sú rôzne názvy ako polievka mňam alebo babičkina polievka a tak, ktoré úplne nešpecifikujú, že aký je ten pokrm a tí študenti sa potom vlastne ani nejdú, hej, na ten obed a teda niekedy sa ani potom neodhlásia. A takisto aj mäso, vlastne nie všade je uvedené, že či hovädzie, bravčové a podobne. Väčšina strávnikov by tiež uvítala nové jedlá, inak vôbec nie je pravda, že by jedli iba hranolky a pizzu a tieto veci. My sme mali, akože áno, boli tam aj takéto veci, že aké sú ich obľúbené jedlá, sme sa pýtali v jedálni, ale boli tam aj kurácie na prírodno, rôzne šaláty, cestoviny a podobne. Takže pestrá strava je určite základ a väčšina strávnikov by teda uvítala možnosť dať si zabaliť nedojednené jedlo alebo teda nevyzdvihnuté porcie. Riešenia pri znižovaní potravinového odpadu, ktoré sme v podstate zavádzali my a nie všetky na škole alebo nie do takej miery, do akej by sme chceli. Napriek tomu sa nám podarilo vlastne znížiť odpad o 30%. Komunikácia je veľmi, veľmi dôležitá. Ono teda tie školské jedálne trošku, aj ja keď som bola za tým okienkom, tak som mala taký pocit, že som veľmi separovaná od tej jedálnickej časti a od tých detí, že naozaj je to vydávanie stravy je také možno neosobné a potom aj keď sa doniesie ten tanier nedojedený, tak to aj tak zamrzí, keď to ten človek videl, lebo je to aj jeho práca a nevždy to musí byť, že niekomu nechutilo, ale môže to byť napríklad aj, že nevládal dojesť a podobne. To častokrát sme vlastne mali takéto prípady. Takže tak viac medzi sebou komunikovať a odstraňovať také tie bariéry a všelijaké mýty o stravovaní v škole, že kuchárky, deti si myslia, že pani kuchárky si aj tak všetko zoberú jedlo domov, takže to nevadí, že sa nebudú odhlasovať. Takže mali sme aj vlastne takúto osvetu o odhlasovaní a podobne, osvetu o plýtvaní potravinami. Mali sme rôzne prednášky a workshopy na škole, ale ako som spomínala, to vzdelávanie je vlastne dôležité aj pre tie školské jedálne. Vysvetlivky k jedlám, tiež sme napísali také vysvetlivky k jedlám, ktoré vlastne obsahovali také názvy, z ktorých nebolo úplne jasné, že čo všetko obsahujú, aj preto, že vieme, že tie systémy vás limitujú na nejakých pár riadkov, že nemôžete tam všetko napísať, takže sme vyrobili aj také vysvetlivky. Prispôsobovali sme jedálniček, naozaj sme vyhodili to, čo deťom naozaj nechutilo, alebo sme zmenili spôsob tej prípravy, že na zemiaky sme nedávali rastcu a podobne. Inak sú tam aj regionálne rozdiely, napríklad na severe deti majú oveľa vyššiu toleranciu k zemiakom, ako napríklad na západe. Potom sme zaviedli podľa možnosti menu B, alebo také tie sporné jedlá sme dali do menu B. Odhlasovanie z obedov vlastne som už spomínala. Zistili sme ale napríklad, že niekde sa dá z obedu odhlásiť deň vopred do nejakej 13. hodiny, tuším. Niekde je to do 15. alebo 16. a mali sme školu, kde sa dalo ešte v ten deň do nejakej 8. rána vlastne odhlásiť. Že to je veľmi dôležité. Obedáre, kompostovateľné obaly. My sme teda veľmi chceli zaviesť zálohovateľné obedáre alebo zálohované obedáre, ale sa nám to nepodarilo. Uviedli sme aspoň nejaké kompostovateľné teda obaly, ktoré chvíľu sa na to nabieha, ale deti si potom vlastne na to zvykali. A teda idea je, že potom ich postupne naučiť na tie obedáre, keď nevládzu teda to jedlo dojesť.
Potom servírovanie tiež bolo dôležité. My sme zistili počas jednej fokusovej skupiny, že deti by aj jedli viacej polievky, ale že sa dáva do tých míz a že oni musia prísť a si nabrať a že vlastne sa ponáhľajú najprv si vyzdvihnúť to druhé jedlo, aby nemuseli čakať v rade a potom vlastne tú polievku, že buď na to zabudnú, alebo už ju proste nevládzu zjesť po tom druhom jedle. Že to bolo také zaujímavé, že inak by sme to vlastne neboli zistili, že to je problematické a môže to byť pre niekoho nejaká blbosť, ale vlastne to je práve aj ten dizajn, čo Veronika spomínala, že to nemusia byť len suroviny, ale aj dizajn tej skúsenosti vlastne, akú nadizajnujeme. No a šalátový pult, deti preferujú, nemajú rady až tak tie zálievky, častokrát preferujú si sami vybrať, namiešať si tú zeleninu a dá sa s tým aj pekne vyhrať, spraviť taká nejaká pekná kampaň okolo toho a aj okolo vlastne možno nejakého vnímania lepšieho ovoce zeleniny. Kompostovanie školy po väčšine malých, čo sme sami stretli, ale spravili sme im také preškolovanie, zaštepovali sme im komposty a tiež to bolo veľmi príjemné, vieme si tak znížiť vlastne ten odpad, lebo ako spomínala Veronika, záhradné kompostovanie, pozor, iba záhradné kompostovanie, predchádzanie vzniku odpadu. A v neposlednom rade tu je inak škôž na food waste, tak to sme vlastne zavádzali aj koše na bioodpad v škole a navádzali sme tak deti vlastne aj na triedenie a všeobecne vlastne, keď sme mali to vzdelávanie, tak sme považovali za dôležité tie koše tam mať a aj takýmto spôsobom nejako odkomunikovať tú problematiku a riešenia. A potom je to školská záhrada, ktorá si myslím, že je tiež úžasný. Keď máte kompost a ešte aj školskú záhradu, tak to je úplne, že par excellence príklad cirkulárnej ekonomiky. Skutočne v zdravej škole sa aj podarilo vlastne vypracovať spoločne s veterinou vlastne vyhlášku k školskému vlastne k využívaniu výpestkov školských v škole, ale teda aj v jedálniach. Takže to je podľa mňa veľký úspech a dôkaz toho, že keď sa chce, tak sa dá. Máte tam aj link, tak potom si môžete pozrieť, že ako na to. Takže toto sú riešenia, ktoré sme zaviedli my. Je ich ešte viacej a bolo by ich bývalo ešte viacej, keby to nebolo také oklieštené vlastne celé s tým školským stravovaním našim, ale naozaj 30% je podľa mňa úspech a opakujem, nezaviedli sme všetko a do takej miery, ako sme chceli. Ja som tu mala ešte plasty, toto sú tie popisky. Ja som tu mala ešte plastové obaly, ale už by som chcela nechať asi priestor na diskusiu a týmto vlastne slajdom som sa rozlúčila. Tento som tu nechala, Euka, to je z vašej prezentácie School for Change, z tej šablónky, čo som mi poslala. Je to vlastne to, o čom som aj ja hovorila celú dobu, že naozaj to školské stravovanie poskytuje neskutočne veľa možností, ako odkomunikovať tú udržateľnosť tým deťom, ale nielen udržateľnosť, ale aj celkovo nejakú spoločenskú zodpovednosť. Takže nechávam ho tu a keď tu máme nejaké kuchárky alebo vedúce kuchyne, tak vám chcem povedať, že mám veľký rešpekt pred vašou prácou. Sama som si to do istej miery zažila, viem v akých podmienkách, často poddimenzovaných a finančných musíte pracovať, že je to veľmi ťažká práca, kde sú minimálne motivačné prvky. Dúfam, že sa to zmení v blízkej budúcnosti a že teda aj to naše stravovanie bude lepšie, etickejšie, udržateľnejšie aj vďaka vám a podpore vás. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Zuzka. Ja veľmi sa teším, ja som teda túto prezentáciu nevidela predtým, ale veľmi sa teším, že v podstate si
pospomínala všetky tie veci, ktoré aj vlastne veľa škôl, ktorých je zapojených v našom programe robia ich tak nejako prirodzene, alebo teda možno si aj o tom niečo zistujú, alebo vlastnými skúsenostiami prišli na to, že keď sa tých detí pýtajú, že čo chcú na obed a keď dajú tým deťom možnosť vybrať, tak je oveľa nižší odpad. Hej. Riešia to, tie školy to riešia vtedy tak, nerobia to každý týždeň alebo na každý deň, ale aspoň raz za mesiac alebo raz za 3 mesiace pošlú deťom a rodičom cez EduPage na výber dve jedlá, ktoré by chceli na nasledujúci týždeň variť a v podstate sa takto cez ten EduPage hlasuje a deti si vyberajú, alebo za niektoré deti vyberajú rodičia. A teda tiež sa im tam podarilo, myslím si, že o nejakých 5 alebo 10% zníži ten odpad v tie dni, kedy sú jedlá, ktoré si vyberajú študenti. Mhm. Takže som rada, že teda sú školy, ktoré sú tomto smere veľmi aktívne a snažia sa aj oni nejakým spôsobom zlepšiť. A ešte k tej cirkulárnej alebo ekonomike, alebo tej lokálnej ekonomike a lokálnemu podporovaniu týchto drobných farmárov a menších farmárov. A len taký príklad zo zahraničia presne vlastne z tohto projektu School Food for Change vo Francúzsku, čo je kraj Dordogne, tak tam bola veľmi vysoká nezamestnanosť a tam si vlastne na tej samospráve, na tom kraji povedali, že je pre nich veľmi finančne nevýhodné podporovať dávkami farmárov a rozhodli sa, že ich podporia tým, že im dajú prácu a že teda zabezpečia, aby školy odberali čo najviac jedla z týchto miestnych fariem a snažia sa nastaviť tie tendre a tie verejné obstarávania tak, aby, aby to bolo v podstate našité na mieru práve pre týchto farmárov, aby sa vyhli nejakým veľkoobchodom, supermarketom. Tým sa im podarilo aj znížiť to používanie alebo plastov, hej, lebo si neobjednávajú kuracie stehna zabalené v plastovom obale, Mhm. objednajú si celú sliepku, spracujú ju, rozdelia ju medzi školy, alebo oni objednávajú aj kravu celú, alebo celé jahňa. A tým, že francúzska kuchyňa vie viacej využiť tie vnútornosti, tak vedia využiť v podstate celé zviera, nedochádza tam k tomu odpadu, už aj čo sa týka toho mesa, ale ani tých plastov. Takže toto je taká pre nás veľmi vzdialená vízia, ale stále je aspoň na čom pracovať a sú aspoň nejaké takéto drobné veci, z ktoré sa dajú vybrať aj z takýchto veľkých príkladov. Takže ja vám chcem aby vám poďakovať. Zatiaľ sa neozval nikto, ani ruku nezdvihol, ani nenapísal, že by mal nejakú otázku. Ja si myslím, že teda ste pokryli asi veľmi detailne všetky tie témy a podali všetky informácie. A ja som veľmi rada, že ste prijali toto pozvanie. Ja som sa dozvedela veľmi veľa vecí nových a aj sa mi teda nejako potvrdili, takže sa teším, že sme mali možnosť odkomunikovať tieto informácie aj ďalšej cieľovej skupine, na ktorú sa tak ku ktorej sa toľko tých informácií o tejto udržateľnosti nedostáva, alebo teda je to hlavne smerované na tie domácnosti alebo na to gastro. A na to školstvo sa trošku zabúda. A ako si aj ty sama povedala, áno, aj my sme robili nejaké tie merania a spomínala ste čísla, je to niekoľko, 15 000 tón, ak si dobre pamätám, ale čo ja viem z hlavy, tak na jedného žiaka toto pohybuje od 150 až do 200 gramov denne, čo je v podstate polovica obeda, čo sa priemerne denne vyhodí, takže sú to dosť veľké čísla. Hej, my sme mali tak okolo 220 gramov, No. my sme teda prevažne tie stredné školy, takže tam je, hej, možno to Tam nie. u tých stredoškolákov je to asi náročnejšie, lebo oni sú viacej už si aj, nie že vyberaví, ale už majú nejaké svoje väčšie preferencie. U tých menších detí je to možno, je to individuálne, no ťažko povedať. Majú aj Nie, rozpočty a vedia sa inde prestravovať napríklad, hej. Tak. alebo, hej, vlastne áno, áno, áno. Takže tým deťom neostáva nič iné. Hej. Nechcú byť hladní. Dobre, ďakujem veľmi pekne za teda odprezentovanie vašich poznatkov. A ja som teda iba chcela povedať, že teda podelíme sa s vami aj so záznamom. Zavesím toto video, tento webinár, zavesím na náš kanál YouTube a pošlem vám link. Prezdielam vám aj linky, ktoré spomínali dámy. Od Veroniky z Incienu to bude vlastne link na rôzne publikácie o udržateľnosti potravinového systému a v Zuzkinej prezentácii budú vlastne tie linky na videá.
Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte všetkým príjemný zvyšok dňa a príjemný zvyšok týždňa. Ďakujeme aj my, že sme tu mohli byť. Pekný deň všetkým, dovidenia. Dovidenia. Ahojte, dovidenia.